Úroveň 3. Elektrická stanica. Nebezpečná, nezabezpečená, stredný výskyt entít. Úroveň 3 je štvrtá úroveň Backrooms. Je to jedna z prvých úrovní, s ktorými sa testovateľi zvyčajne stretávajú. Popis. Úroveň 3 je séria dlhých, tmavých, krútiacich sa chodieb, ktoré fungujú podobne ako úroveň 0. Všetky pozostávajú z náhodne rozdelených miestností, ktoré nemajú žiadny konkrétny vzor a sú mimoriadne hlasné vďaka hluku strojov. Chodby sú veľmi úzke a uzavreté, niektoré dokonca vyžadujú cestovateľov priemernej výšky a stavby, aby sa cez ne ohýbali, hrbili, plazili sa alebo chodili bokom. Steny pozostávajú zo zabrášených hnedých tehál, zvyčajne pokrytých segmentmi medených rúr a mechanických komponentov. Podlahy sú vyrobené z ešte prašnejších šedých dlaždíc, zatiaľ čo strop je celý z kovu. Úroveň 3 je jednou z väčších úrovní Backrooms. Odhadovaná plocha je okolo 563 miliónov štvorcových kilometrov. Táto predpokladaná veľkosť spôsobuje, že pri cestovaní cez úroveň 3 je pozorovanie iných pútnikov veľmi zriedkavé. Odporúča sa, aby ste vstúpili do úrovne 3, iba ak ste pripravení sa jadne brániť pred čímkoľvek na chodbách, pretože je veľmi nepravdepodobné, že sa k vám dostane nejaká pomoc, ak ju budete potrebovať. Ako už bolo spomenuté, úroveň 0 a úroveň 3 zdieľajú určité podobnosti. Izby sú podobnej veľkosti a dispozície a chodby oboch sú dlhé a kľukaté. Úrovne sa však obsahujú aj niekoľko nápadných rozdielov. Jeden taký príklad by sa týkal samotných miestností úrovne 3, ktoré niekedy v sebe obsahujú predmety, ktoré ich pomáhajú odlíšiť od ostatných miestností. Niečo, čo úrovni 0 chýba. Jedným z najpozoruhodnejších príkladov je súbor hrzavých väzenských mreží, ktorý vo forme obrazu zachytila HES pri počiatočnom prieskume úrovne v roku 2012. Ďalšie testy ukázali, že bez ohľadu na to, aké metódy boli použité, mreže nebolo možné nikdy odstrániť alebo otvoriť a ani steny okolo nich. Takéto prekážky znemožňovali prejsť cez určité časti úrovne 3, takže úroveň v skutočnosti nemožno úplne zmapovať. Terénni prieskumníci HES uviedli, že oblasti, kde je viac väzenských mreží, majú tendenciu vyvolávať u cestovateľov zvýšený pocit strachu a extrémneho nepohodlia. Cestovatelia často tvrdia, že majú pocit, ako by ich niekto sledoval, a dokonca tvrdili, že za mrežami vidia číhajúce zvláštne postavy. HES dospeli k záveru, že takéto javy sú buď výsledkom halucinácií, alebo sú to len fámy. Úroveň 3 má mnoho podobností s úrovňou 2, ako napríklad skutočnosť, že steny sú zvyčajne obložené rúrkami. Rúry sú oveľa menej početné ako potrubia úrovne 2, ale stále ich možno nájsť, lemujúce rohy väčšinu chodieb. Ozvena viskózneho čierneho kalu, ktorý preteká cez tieto potrubia, je jedným z hlavných zdrojov hluku v rámci úrovne. Uvedený kal je vysokotoxický a uvoľňuje smrteľné výpary, ktoré pri vdýchnutí spôsobu poškodenie nervového systému tela, ako aj popálenie 2. alebo 3. stupňa pri priamom kontakte s pokožkou. Všetky štúdie, ktoré sa pokúšali analyzovať chemické zloženie kalu, priniesli nepresvedčivé výsledky. To samo o sebe predstavuje prekážku výskumu vlastností a potenciálnych funkcií látky. Na chodbách úrovne 3 možno náhodne nájsť elektrické miestnosti. Tieto elektrické miestnosti sa môžu značne líšiť v každom jednotlivom aspekte, ale väčšina z nich je extrémne tmavá a obsahuje jeden generátor. Hlásené boli elektrické alebo elektronické zariadenia, ako sú ističe, počítače, uvoľnené káble, monitory bezpečnostných kamier a žiarivky. Úroveň 3, aj keď je relatívne nebezpečná, sa považuje za hotspot pre zásobovacie základne. Je to preto, že úroveň 3 je bohatá na zdroje ako mandľová voda, tekutá bolesť, ohnivá soľ, kráľovské dávky, striekacie pištole a blesky vo fľašiach. Spolu s vyššie uvedenými predmetmi možno v celej úrovni nájsť aj iné predmety, ktoré nie sú pôvodné v Backrooms, ako sú nože, zapaľovače, rezačky skrutiek, baterky a iné rôzne zbrane alebo zásoby. Je pozoruhodné, že úroveň 3 je tiež úrovňou, v ktorej je Wi-Fi v Backrooms najsilnejšia,
a signál sú 3 až 4 paličky namiesto náhodného kolísania ako vo väčšine ostatných úrovní. Bohaté vybavenie na úrovni spôsobuje, že teploty na úrovni 3 sú nepríjemne teplé, ale vo všeobecnosti znesiteľné. S priemernou teplotou v širokom rozsahu od 66 do 93 stupňov Fahrenheita, teda 18 až 33 stupňov Celzia. Cestovanie na veľké vzdialenosti cez úroveň 3 je sťažené regiónmi, v ktorých môže teplota dramaticky stúpnuť a stať sa úplne nehostinnou, pričom najvyššia zaznamenaná teplota je 135 stupňov Fahrenheita, teda 57 stupňov Celzia. Existujú správy aj o regiónoch s vlhkým, hustým vzduchom, ktorý sťažuje dýchanie v týchto oblastiach. Stroje úrovne 3 sú pravdepodobne najnebezpečnejším aspektom okolitého prostredia. Stroje nachádzajúce sa na celej úrovni fungujú autonómne bez potreby externého zásahu. Cestovatelia môžu ťažiť z užitočných strojov, alebo sa môžu napojiť na zdanlivo nekonečné mimonormálne zásoby elektriny, ktorá ich poháňa. Autonómia týchto strojov ich však robí aj nebezpečne nestálymi. Stroje sa často pokazia a vyžadujú pravidelnú údržbu, čo je ale nebezpečné, pretože ich napájanie nemožno žiadnym spôsobom vypnúť. Okrem toho je známe, že stroje sa pri niekoľkých príležitostiach spontánne znietili alebo explodovali, čo spôsobilo vážne zranenie cestovateľom, ktorí boli v ich blízkosti. Napriek tomu sa za nebezpečenstvom strojov ľahko vyhnúť, ak sa pri prechádzaní cez úroveň nejedná unáhlene a namiesto toho si vyhliadnete bezpečnú cestu. Entity. Úroveň 3 obsahuje veľa nebezpečných entít. Je takmer nemožné prejsť veľké vzdialenosti bez toho, aby ste sa s nimi aspoň raz stretli. Zdá sa, že túto úroveň obývajú psovití, facelingovia, bedári, samčie a samičie smrteľné moly, zlodej kože, tupci, smilery, chňapavci a trhači. Zdá sa, že entity číhajú na každého, kto im skríži cestu. Zistilo sa, že tu rastie plazivá huba a vysoká vlhkosť uľahčuje šírenie tejto choroby aj tu. Takže vám odporúčame dodržiavať správne hygienické postupy pri prechádzaní tunelmi. Aj keď sa tieto entity neobjavujú na každom rohu, ich veľké množstvo spôsobilo nespočetné množstvo obetí medzi tulákmi a HES operatívcami. Dokonca bolo hlásené, že tieto entity aktívne vyhľadávajú centra ľudskej činnosti, najmä menšie základne, v nádeji, že ich zničia a pochutia si na ich obyvateľoch. Útoky na základne HES Gamma sú časté, ale často predstavujú malú alebo žiadnu hrozbu kvôli veľkosti a obranným kapacitám príslušnej základne. Menšie skupiny, ako napríklad nasledovníci Jerryho, hlásili ťažkosti s udržaním svojich základní. Mnohí z nich zažili skoro úplný alebo úplný kolaps svojich základní v dôsledku viacerých útokov a žijú v neustálom strachu o svoju bezpečnosť. Základne, komunity a opevnenia. Početné skupiny sa neustále pokúšali zriadiť základne na úrovni 3, aby mohli využiť jej bohaté aktíva. Veľká časť týchto pokusov zlyhá len niekoľko dní po ich založení, pretože entity môžu a budú útočiť na zraniteľné základne, ktoré nie sú pripravené na útok. Vysoká miera zlyhania by mala slúžiť ako varovanie. Nepokúšajte sa usadiť na úrovni 3, pokiaľ na to nemáte zdroje, pracovnú silu a húževnatosť. HES, základňa Gamma. Tretia najdôležitejšia základňa HES. Natrvalo je tu umiestnených okolo 300 robotníkov a veľké množstvo ďalších, ktorí často hľadajú útočisko pred entitami, ktoré sa nachádzajú na úrovni. Pôvodne skonštruovaná pracovníkmi HES z provizorných tehál, ktoré boli vyrobené z rozdrvených zubných kefiek, šňúrok do topánok, hračkárskych plastových podkov a fliaž s lepidlom. Všetko sa nachádza na úrovni 3 samotnej. Obyvatelia základne majú provizornú výzbroj, praky, ktoré boli vyrobené z elektrických káblov a gumičiek priviazaných ku kostiam niektorých bytostí, ktoré predtým zabili. Ako náboj do týchto prakov použili kapsuly tekutej bolesti. Táto základňa je otvorená obchodovanie,
je bežne napádaná rojmi entít. Je to najvýkonnejšia základňa v Backrooms a z tohto dôvodu sa ňu zameriavajú aj ľudia. Je to najväčšia zdokumentovaná základňa na úrovni 3. NOSB – skladovací priestor. Používa sa ako primárny sklad pre NOSB. Množstvo zdrojov patriacich tejto skupine sú uložené tu, všetky pripravené na obchodovanie v ďalších úrovniach. Ale je známe, že ich ceny sú neprimerane vysoké. Táto základňa má okolo 150 stálych členov, pričom väčšina návštevníkov tu zostane menej ako hodinu kvôli rýchlosti, ako NOSB presúva zdroje medzi úrovňami. Je to druhá najväčšia zdokumentovaná základňa na úrovni 3. Nasledovníci Jerryho, modrá spása. Má len 15 stálych členov, vytvorená na účely zhromažďovania zdrojov. Má veľmi malú veľkosť a niekoľkokrát sa dostali do obliehania a balansovali na pokraji zničenia. Sú nepriateľskí k tým, ktorí sa nechcú dozvedieť o Jerrym. Nepredvídateľná úroveň ohrozenia. Maskované panny, neznámy názov. Nepotvrdená základňa. Hovorí sa, že existuje počas tých útokov na základňu Gamma od panien. Ak aň narazíte, vyhnite sa aj za každú cenu. NKP, nespútaná koalícia prieskumníkov, základňa sila. Neznámy počet členov, pravdepodobne vytvorená na zhromažďovanie zdrojov. Nie je otvorená obchodovaniu. Nemalo by sa k nej pristupovať. Vchody a východy. Vchody. Odomknuté dvere na úrovni 2 zvyčajne vedú k úrovni 3. Výťahy na úrovni 4 a úrovni 5 môžu viesť späť na úroveň 3. Vstup do bunkrov na úrovni 10 môže niekedy viesť k úrovni 3. Budovy na úrovni 11, ktoré majú znútra podobný vzhľad ako úroveň 3, vás do nich niekedy môžu teleportovať. Hrdzavé rúry, nachádzajúce sa vo vnútri úrovne 13, môžu viesť k úrovni 3, ak sa ich dotknete. Metro je tiež jednoduchý spôsob, ako sa dostať na úroveň 3. Východy. Výťahy na úrovni 3 môžu zvyčajne viesť k úrovni 4 a úrovni 55. Drevené dvere vedú na úroveň 31. Sedenie na prednom sedadle aut, ktoré sa nachádza v elektrických miestnostiach, spôsobí, že upadnete do bezvedomia. Po prebudení budete na úrovni 69.